doladené. Si musím nadstaviť, hlavne musím prísť na to, že... Čo máš na mikrofón? Parádny nový. 500 000 eur. Čo máš? Školkár. Kriste, pane, tešíme sa. Prídeš do školky? Počkaj, prídeš do školky? Po detičkám? Kde sú detičky? Kde sú detičky? Počkaj, tak to dáme, že League Way of Legends. Kedy si kúpil nový mikrofón? Ja to mám starý. A počkaj. Lebo je epický ten mikrofón. Ďakujem. Daj twitch.tv/. Davidko? Davidek NOB. To tam daj. Prečo Ja tam proti Lisinovi. Ja proti Masterbot. Twitch, ako? Twitch, Davidek, alebo takto, počkaj, ja si to pozriem. Tam musím nastaviť ešte tú internetovú rýchlosť, lebo takto. Už vám tu niečo otvárať, Davidek noob. Tak ja som jedno po tretie kanálu. Už sa mi načítáva video. Už to mám. Čože? Laguje to, či... Počujem svoj hlas. Tak to si... Nie, ono mi to nahráva z mikrofónu. Aj tvoj hlas počujem. Akože opakovane, hej? Aha. Tak to si dojeba, chlapec. To čože, ako ja to mám vardu? Ja som iný pán. Seka to, že? Hej, dosť. Musím tam No tak. No teraz to neseka, keď tu sekáš do tej turety. Teraz to vidíš live, nie? Či koľko sekúnd? Teraz po mne išiel ten master, ne? Lebo normálne v hre mám dobré FPS, akože vieš, moc mi to neseká, akože. No. Keď aj streamujem, tak to nesekendíš. Ježišmaria. Tak ma zabil skoro. Takže ty si taký live streamer. Taký pán. Si ani neprestával, že Davidko takéto live streamy bude dávať, jak pán. Ako vedri už, ako veľký pán. Dobre, kúpime si, čo si kúpim? Musí to trošku spraviť, aby to jeskalo. Raduin's Omen. Nie, kúpim si Hydru. Hydra, ty Amatis, ďakujem, chlapec. Tak to dám bam, Potion S9. Master beha na top dole, všetko. Teraz to moc neseká. Koľko tam je asi tak FPS? 20? Na tom streame? Čo? No 50, 20, niekedy tak skáče. Zaujímavé. Vypriem si asi ten mikrofón na tom, onom, nie? Hej. Počkaj, settings, audio, odpojím. Teraz by to už nemalo. Teraz by už, neviem, či to až pri ďalšom ako, streame ďalšom. Ty si taký streamer, hej, chlapec, aký si ty. Davidko, že live stream Davidek. Čo Zdieľať na Facebooku, že najväčší pán hra, Čože? Pošlem to Dankovi potom, že čo na to povie chlapec. What? Pozri sa na ten flash, čo som dal. Taký failový, som si myslel, že ho nedám. Som chcel flash a ulti, vieš, ale dal som ho do mestra. Čože? Kedy som dal toho mestra už? Hej.
Čože? Ja som inak dobrý, že? Ani nie, není si moc dobrý. Vypol som ten tvoj legendárny stream a idem si asi zahrať. Dobre, ideš duo? Aha. Tak choď. Ale idem vyhrať, chlapec, jaký si ty. Čože, počkaj, tak to dám 5. Čo má master kúpené? Nič. A ja idem potiahať asi top, alebo... Idem treša na top. Ranked a Tresha na top. Ja mám zobrať Lisy na jungle. Ja chcem toto vyhrať, túto gamy. Počkaj ešte tak minútku. Aj 9 možno. No, master už je. A keď máš pustím ten Twitch, tak to ti seká. Čo? Máš pustím ten Twitch, tak to seká. Lolko? No. Nie, však tam vidíš. Tak on to seká dosť ten stream. Keď som zničil turreta. Že ma chceš počítať, no proste. Net skôr. Lebo FPS-ka mi idú dobre, vieš? Na lolku mám teraz 50-60, pohode. Budem záka na top. A rýchlučka, Davidko, musím byť sekunda. Čože... Koľko sekúnd? 9. Jo, má stroj na GM, ty kokos, čo si. Antik 69. On zapol ultinu jak najväčší pán. Ja by som chcel vidieť môj livestream. Si ho pustí, nie? Jak prosto. Ukáž tvoju plochu. Ja tu nepozerám ten livestream, ale viete. Už tam máš jedného pozorovateľa. To som ja. A tu má nejaké o 20 sekúnd akože spoždenie, alebo niečo také. 20. 5. 9. Možno, môže byť aj 9. Ty počuješ svoj nenormálny hlas, vlastne. Také, poviem to a potom to znova počujem. Včera sme to celkom poťali tú customku, ne? No, to uver. Že Soraka AD, to je také, že... Nemali sme, počkaj, takto poviem, nemali sme nikoho, kto by nám to tak potiahol. Že ako také postavy. Akože ja? A ten Arika taký, Darius. Vieš, také. Takže keď sa finem, tak to potiaha, vieš? Soraka, veď to čo bolo. Detko, by mám dať 24-hodinový livestream. Rýchlo, bo ja chcem ísť hrať. No, vyhrali sme. Napíšem, že GG. Easy. Čože, a idem streamovať aj našu hru, áno? Áno, áno. Nie, to sekaj go oči. Okay, dám si, že... Musím si nadstaviť menej, lebo ja tam mám, že 2000 kB za sekundu ako net nadstavený a to moc to ani moc není. Ja mám tak 700 mi ťahá net. To ti bude inak sekať. Keby koľko ťahá net? Dám tam, že... 600 alebo tak, no. Dám tam takto... Dobrý deň, tu je Davidko 1996 a ja mám z môjho nenormálneho streamu. Let's play. Ako je ten českej, no.